vítajte pri tomto videjku a dneska vás zoberiem na update. Dobre, takže sme tu, už máme v basecamp pár lucky blokov. Dobre, tu je trošku chaos, poďme si to otvoriť. Toto je taký menší opening. Poď, ja som zľakol, že garámu mi tu spawnol. 2500 garám. Kámo, kebyže spawnol jednu tu, aby to bolo moje najlepšie videjko v živote. Božiaľ, nespawnol, ale podľa mňa takto z mojej školy bude mať garamu. OK, tu je ten lucky block. Prosím, dačo dobre. Je to len Chivavinis. Dobre, poďme sa pozrieť hore. A hore dáme taký rýchly opening. OK, poď. Aspoň klávesnička by mohla padnúť. Poď, opening i toho taká a ideme sa pozrieť. Dobre, nič dobre, ja to pomaličky selnem. Trošku sa mi to seká, ale to vôbec nevadí. Ja sa len bojím, že mi dačo ujde. Zapneme na chvíľku hudbičku, no počúvajte. Tako. Honey to the sky. Oh! Chicleteira! Chicleteira, bicicleteira. Koľko dáva? Aha, to len 3,5, OK. To nie je nič. OK, ľudia, keď chcete zdarma dolu Chicleteiru, no tak mi napíšte dole do komentárov a ja ju vám dám zdarma. Lebo ja Chicleteiry už nezbieram. No, už nezbieram, už som dozbieral. Mám ich dosť a rozdávam každú jednu vec, ktorá je pod 20 miliónov, ktorá mi die spadne. Mohlo by dať čo dobré. No, poď, ukáž lucky block, keď získaš takú mutáciu. OK, má takú mutáciu, to je veľmi dobré. Dobre, no počkaj, ďalší lucky block. Dobre, má 3 mutácie dokonca. Poďte. Ešte jednu mutáciu potrebujem. OK, ešte jednu takú chcem. Áno, dobre, už to je topkové, už si to len kúpim. Ty, ako ty čo? Jednotka, jedináčik? No, takto sa mi to už ľúbi. A ďalší lucky block tu je. Potom tu sú Lost Lucky Blocks, Candy. Ty si len Gold. Gold neberem. Abo viete čo? Ne. OK, ale prešiel ho ohník. Dobre, toto tu je ďalšie. Stroma. OK. Toto tu je ďalšie. Ale nechcem lakú karáču. Poď. Tak. Lucky block. OK, zobral som ten lucky block. A to už je všetko. Poďme si to otvoriť a už to bude pomaličky aj koniec videjka. OK. Poď dačo dobre. Jedno, druhé, tretie. Nie, že robíš zo mňa brdel. Nie, kámo, také dobré lucky bloky. Také sráčky mi padnú. Dobre, spavne taký brejlotov. Mám tu začo dobre? Na páse nič nevidím. OK, tak pre toto videjko je to asi všetko. Zabudte na like, odber a čaute.